do školy. Ako sa dnes oblečem? Už viem. No, tak toto stačí. Tak, a idem na raňajky. Ahoj, mami. Ahoj. Ahoj, Mia. Chceš už raňajky? Rada by som, lebo už chcem ísť do školy. A kde je Mimi? Jaj, teraz objavila telefón a teraz sa stále s ním hrá. Milý, poď si už sadnúť. Rýchlo vám pripravím raňajky. Dobre, mami, ja už pôjdem. Ježiš, ešte to teda tu není. Ešte ani Jack tu není. Nevadí. Mali by ste tu všetci byť. Dobre, ideme začať s učivom. Takže ako vidíte, táto zemegula sa objavila. Dobre, za chvíľku bude zvoniť. Takže sa pobálte a pochoďte na obed. Už všetky hodiny prešli. Škoda. Halelúja. Dobre, zvoní. Choďte, žiaci, bežte. Dobrý obed, keď nám to už pripravili. Jake, nešiel by si dneska von so mnou? No rád, ale... Dobre, tak o koľkej sa stretneme? Ja neviem, ale... Tak ahoj, ideme, stretneme sa. Jack teraz na mňa ani nepomyslí. Mia, počkaj. Áno, nešla by si tiež so mnou von? Neviem, či ona pôjde, ale či by si nešla aj so mnou von? Rada, veľmi. Dobre, tak ja sa idem pripraviť. Si v pohode? Áno, som, neboj sa. Dobre, tak ja sa idem pripraviť, ahoj. Bože, čo si vybrať? Čo si vybrať? Mia, áno, mami? Máš tu návštevu? Tak ju pošli ďalej. Dobre. Ahoj. Ahoj. Napadlo ma, či by sme neboli kamarátky. Lebo, vieš, ja som tu nová a nikto sa so mnou nekamaráti. Dobre, kľudne, ani ja, lebo iba ten oný Jack. Mohli by sme byť. Čo ty na to? 10 mesiacov po. Mia. Áno, mami? Máš návštevu? Dobre, tak ju pošli ďalej. Ahoj, Mia. Ahoj, Liza. Ty nevieš, čo sa mi prihodilo. Nie, to neviem, ale chcem to vedieť. To fakt? Wow, to by som aj ja chcela zažiť. A nemohla by si u nás dneska spať, prosím. Dobre. Môžem z tvojho telefónu zavolať? Jasné. Tak choď rýchlo. Áno, už idem. Haló? Ahoj, mami, nemôžem spať u Mii? Dobre, a kedy chceš dojsť? Ja neviem, ale budem ťa informovať. Dobre, tak ahoj. Ahoj. Mia, ja nemôžem. Čo? Prečo? Lebo môžem! To je super, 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 super! Ako jej to mám povedať? Ako? Ahoj, Jack. Ahoj, musíš niečo povedať. A čo také?